Ale išlo dobre. Hej, on toto tu dá, čo je zahrčkané. Pilón. To nie je veľmi kolo hlavy. Dážnik svätého Petra. Aj vtičí. Čo sa otrhol? Závaž je čo? A videl som, kde zrovna spadne. Chod si pohľadať. Nejdem. To bolo ktoré? No 80, ale moja. Ty máš tiež, nie? Jedno. Mám stovku. Dober si z tej škatulky červenej. Saška! Poď sem. Je tam na ropačky. No čo, keď dáš takto to musím. A obaj vieš, ako to vánku už je používané, že môže byť oslabené na nejakých miestach. A tá pecka z toho praku. Máme to tu ako povolí, vieš? Strelec Milan. Ostrostrelec. Action! Zastavuj. Sme vpravo na to. Prečo sme boli podkinutí? Meter a pol? Teda, takto, pri tej budke niekde to letelo. Ako je A budka? kde to vysie? To nevidím. Ja to vidím. Vidím, že to nie je dobré. No nie, dobre to není určite. Len treba preniesť. To nemôžeme preťahovať späť. Latrina Vežika po tretie. Nedostrelí to. Nízko. Ale toto nie je zlé, cez ten pekonár. Tento. No ale to ide veľmi dobre. Mne to vyzerá tak ako predtým. Je to ponad ten vyšší. Je to ponad ten vyšší, či ponad... Ale je to v tom Včku. Vieš, ako je to v tomto, alebo je to až cez tie stračky nad tým? Cez tie sračky. Cez tie stračky. Ja to nevidím. Dobre, šarmantná asistentka zbehne dole pre... No vidím ju. Možno moje nedostreli ani tam. Ja to je fajn, lebo mne sa odtrhá za jedna. Čo ideš, cikať? No dávaj. Vežika po tretie, štvrté. No sme na tej ľavej rásoche. Na tej ľavej, ale prvej, nízkej. Hej. No čo? No, dajte rozhodnutie. Ale však máme Tamto lano. nastrelíme Počúvaj. raz, dva. Tade by, no raz, dva. Mohli by sme natiahnuť tade tú 40-ku a skúsiť potom ešte streliť ďalej. No, hej, môžeme. Vieš, keď to tam Ja, už keď máme. už ju máme, no. A čo Hej. dáme dole? Čo dáme dole? Čo dole? Na tomto by sme to nemali ťahať. Nie, no ja mám túto šnúrku, Rišo má šnúrku. Už to vypni. Ideš? Latrina Vežika po piaté. Alebo ich tu tu. No ale aj tu, tak to je všetko brzdy. Ja sa to musím namočiť. No. Nedá pracovať. Tu máš
máš omotané okolo tohoto dole. Dobre to mám. Pozri, Dobre tuto to, hej, máš. to viem, No, tak to máš tam mi to dobre. brzdilo. Výborne. Sa nesmiem. Kurv! Saška, napni mi to, prosím ťa. Tam na kopce napni. Ale ty to odmotávaš. Ja to mám naopak. Ja to mám naopak. Ja som povedal, že to mám naopak, nepočúvaš. Yes, poďme sa. Latrina Magicka 78. Podívám sa tam dolu. Aj, skúr. Mrdíš? No to odmotávaš. Ja, to bude na dlhšie. Ríšo si to užíva, lebo natáča. A ja nevťahujem brucho. To napínať. Tak to neodmotávaj furt. Celý úsek je v otázke namotania silóny. Myslím, že ja budem silónovať a ty radšej. Počkaj, Chytím najlepšie miesto v prvom rade. Potiahni si kúsok. Ty prdel, toto bolo dobré. Akurát, že do stromu. Takto sa striafa strom. Ale výškovo to bolo celkom cool. Ideš vystrieľať či jak? Aj si ešte jeden pokus. Ale dosť to ťahá do pravého ťahu. Toto, kde som ja? Dobre, dobre. Latrina Magicka, dúfam, že už posledný pokus. Môžem? A je tam. Je tam. No prečo? Doštolujeme. Kde je u mňa? Počkej, Za neťahaj to stromom takto. je. Je za stromom? No lebo ťukla o kmeň. Niekde bude za stromom. Vieš, ale to zastavil sa nám Manko, neviem prečo. Či nám sa... Viete mi slnko do... Prečo si nám neprehúplo na túto stranu niekde? Ale je v tej rásoche ako je latrina. Potiahni ho, Mišo, kúsok. Čo robím? Ide dole. Ale kde? Neviem, ale ide dole. Tak bude len za stromom. Nejde. Aha, už ho vidím. Tak ono je dole, až prdeli, kde si. Tu to ide Lanko. Tu, keď sa tu ešte som, to ho vidím.